keď mladý ukradne nevestu, tak vtedy môžu jej družbovia stiahnuť či topánku, či zastierku alebo niečo také a potom mladý ako gentleman to musí za drahé peniaze vykúpiť. Nemôže svoju nastávajúcu nechať tak, že by bola bez topánky. Čiže koľkoľvek zapýtajú mladý, ako gentleman musí dať. Tak teraz nemôžete zapísať.